Čau ľudia, dneska si zahráme hru Crazy Pilots a vlastne v tejto hre ide o to, že postavíš si lietadlo a máš doručiť banány. Dobre, no. Hodíme sem banány. Dobre. Aj kráva sa sem dá? OK. Vlastne dáš sem aj gas, tank, fuel, proste to je jedno. Sem natankuješ, natankuješ. Divným spôsobom sa to tankuje, no nevadí. No. Ja som tú hru už skúšal, ale akože nebola to zlá hra, ale hral som už lepšie, no. A vlastne pokúsime sa dneska aspoň 50 km, ja som dal 42, tak nejak. A rádio sa dá zobrať? Ty kokso, to si musíme porad zobrať. Ty kokso. Dobre, no. Aj tu sú ešte banány? Hop. Dobre. Ešte... Čo to prevážilo? Nehovor, Váško. Nehovor, že sa to prevážilo. To je jedno. Pre Boha, vypni to. Ešte horšia hudba je v tureckých seriáloch. Ináč počujete. Boha. Kamo, čo to je? Dobre. Zavedol som vám pripomenúť, tu sa dá lietať na železe. No do železa musím nájsť. Však budeme pristávať na každom ostrove. Tu sa dá lietať na onom, počkajte. Dokážem. Tak to funguje v Nighty Nights ináč. Keď... Vidíte? Lietam na železe. To je najlepšia vec v tejto hre asi. To je jedno. Donesem si to sem. Tuto si to pekne dám, dobre. Krása. Môžeme ísť, ne? OK. A nehovor mi, že tu bude hrať celý čas tá hudba. OK, už to nehrá tá hudba. OK, first delivery, kilometer. 3, 2, 1. To je jedno. Nebude to trvať dlho. Vidíte? 40... To prdele, daj chod dole. Dobre. 6-7 litrov. Pristaň už do prdele. Krása. Máš to rádio mi tu chýba. Jaj, sorry. Tak. Páči sa? No veľmi dobre. Páči sa, to som dostal 2 eurá, akože... Hopa, pardon. 100 eur. A keď tu mám dole už, ne? 1600. Hej. Ale akože... To som akože hral chvíľočku. Ježiš Kristus, no. Ešte čo to také máme? Zabudol som vám ešte pripomenúť. V tomto minigune nekonečno nábojov. Taký divný zvuk to je, až ma to sere. Dobre. Ne, dori ticho. Prevážený akože, čo sa stalo? Čo je tomu? Ja neviem. To je jedno, poviem. Ideme tuto na ďalšie ostrov, lebo ako vidíte, máme 53 litrov. Takže tuto pristávame. Krása. Pekne sme pristali na streche, ešte na kokonáte. Banán zober, prosím ťa. Serem to. Dobre, je tu niečo, nejaký fuel? Aha. Prečo to nedá zobrať, čo som retard? Trocha. Kráva na strome. Ináč na tej kráve sa dá lietať. Fúha. Tam je pirátska, ale tam by som mohol doletieť, ale jak sa teraz dostanem hore. Na strechu sa na nej nedá ísť. Kamo...
Jak sa tam mám dostať? Ty si retard. No, však nevadí. Niečo vymyslíme. Doplávam sem. Požičam si železo, doletím tam. A bude to OK. A bandažka. Ak toto sa nedá pick-upnúť, tak ja som... Som nepotreboval, však nevadí. Fuel nemáme. Tak si zoberieme, len počkajte. Také železo, niečo? Železo. Musíš to nejak zobrať, poď. Do prdele. Serem to. Jaj. Bereme fuel. Na fueli sa nedá lietať. Poď. Ne. A takto? Že už sa dá, čo? To by bola sranda. Rozmýšľam, či si nezahráme ako teraz viacej her, že túto, ďalšiu a tak. Asi to aj tak spravím. Nevadí. Dobre, doplníme. Tak tam neviem, jak tam mám vyskočiť, akože ja nechápem. Čo mám spraviť, akože? Ja neviem už fakt, že... Keď nedá sa vyjsť po tejto palme? Na čo je tu palma, keď cez ňu vieš proste prejsť? A to železo sa to nedalo vyťahnuť, ako ste videli. No tieto lode, to tak akože si ho asi neodplávam, už tá už je prikotvená navždy. Čo je? No neviem. Tuto môžeš skočiť na tie ryby posraté, ale však... Na čo som tak zaparkoval na hovno? Ja neviem. Dobre. Fúha. Rozmýšľam. Dobre. Budeme to lídnuť. Ideme na ďalšiu hru. Neviem, ako bude ďalšia hra. Pozrieme si... XZMetka asi není online. Dajte mu odber. Je to super youtuber. Braško, to vyzerá dobre. Teda vlastne ja som to už hral. Dobre. V tejto hre ide o to... Je to jak Backrooms. Skipneme to. Je to jak Backrooms. Prežiť vlastne... No to ja dávam to vysvetliť, poď. Main game, main games, brovský, tripalovský. Dobre, krásne. Čo to je? Boh, fuj. Krista. Haló, loading jaj. No, vlastne, tuto pick-upneš telefón. Z nejakého dôvodu tu je neviditeľná scéna, vlastne nevieš sa tam dostať, proste nevieš to preskočiť, nie je tu neviditeľná, tu ten big skip tutorial dáme. A vlastne tu si, neviem či tuto je tuším, hej tuto. Tu si dáš, že new. A tu si dáš memories, the moon. Tak ideme the moon, nevadí. Tu sa nám vlastne otvorí výťah a najlepšie v tejto hre je toto. Taký rehot, bráško. Neviem, jak sa z tohto spraviť hru, keď teda hororovku myslel som, keď sem dajú, že toto. Alebo ešte lepšie, kamo táto hudba, že... To je jedno, nevadí. Ale je tu ešte aj Elko, kamo. Sa budeš vysmievať, ale príšere. Čo na tom mesiace sa bojím, kamoško? Buk. Kulik. Objekt komplet... Čo to je za hru, bráško? Veď objekt komplet, bráško, už sa môžem naspäť akože vrátiť. To čo bolo za hru? Akože nebojte sa, hra ešte neskončila. Vidíte sa. Dobre. Hore tuto vpravo vidíte objekt komplet return to elevator. Ja ty si mali zobrať asi book a tam si mal niečo zapísať. I told him, good luck joking. Nechce sa mi to. Stopnite si to, preložte si to, keď chcete. Pre mňa, za mňa to nezajme.
Dobre, môžeme pokračovať. Dobre, vybereme si hop ďalšiu. Pekné logo. Dobre. Čo tu máme? The Boot Crop, alebo neviem, tieto tri vyrážky. Ja si vyberiem toto. To vyzerá najlepšie. Ja som už tohto natáčal jedno video, len som sa nasral tam a som to nechcel radšej dávať, lebo by som sa bál. Ma tam vystrašila taká jedna dvojnohá sračka. Nevadí. Objektív Collect... Ja nič nepočujem, to je na hovno. Bo to fakt je, že ja som sa zlakol, že čo... Čo to je, bro? Ó, boha jeho Krista, som sa dosral. Čo to je, bro? Jak mám ísť von? Čo to vykúknem, to ma sa to zabije. Zapíšem si retard pred dverami. Dobre napísané. Čo mám robiť? Dobre, krása, zatvoríme buku. Jak? WTF? Čo to je? Že som niekde oné v Onyxe, alebo čo to je? Vyzerá to OK. Nebude ma tu naháňať ten traktor, dúfam. No. Ja nič nepočujem, lebo ja to mám na mikrofóne, takže je to na hovno. Fúha, ja sa bojím, kamoško. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dúfam, že to moje posieranie sa... Normálne sa potím z toho, normálne som dosratý. Preskočím to, budem takto, idem do baračiku. Black Stairs or Aha, okej, jednu sme našli. Čo tu je? Zasa neviditeľná stena. OK, dá sa tam prejsť. Okay. Takže nie je neviditeľná stena. OK. Tu sú nejaké pneuma... Aha, sorry. Slepý som. Dá sa ísť hore po rebríku? Tu nie je hore rebrík. Ja to nepočujem a to ma sere na tom, lebo ja to To je tiež mlyn, tam sa nedá ísť, škoda. Dobre, vyzerá to, že ideme naspäť do výťahu. Zatočíme sa aj gridičko po ceste. Gridy. A to je jedno, čo to je. To niečo cinká tam už oné hore do mňa doma, čo? Teda. Traktor. Minule som to zase hral ešte a mi tu nahnal taký malý... Toto ma to presne toto ma tam nenahnal... Ja tu nenahnal nejaký zemiak. V inom leveli áno, ale... Čo si ty zač? Nemôžem ísť domov. Nechcem tu byť pri tomto zemiaku. Dobre, chod dopredala. Kde je zemiak? Už išiel? Kam, ale on je úplne v tráve, úplne není ho ani vidno. Ideme za ním. Zemiačík, poď sem. Ide za mňa zemiačík. Keď už sa otočil, ide za mňa, to prdele. Dala som ruce ráčky. Mama. Ok, rýchlo, do elevátoru. Dobre. To môžeš dva evidenci naraz? Nevedel. Neviem, kam išiel, dobre. Super je to, že reklamy v Robloxe nejsú. Som zožral na mikrofón svoj. Ja som ho vlastne nehadzol zem, že je špinavý, ale však nevadí. Je tu niečo?
Stále tancujem akože? Goričko. Zase špinacký zemiak ide po mne. Čiže vyšiel som, ide po mne. Nejdem, ide po mne, serem to. Dobre. Ďalšia hra nebude teraz, lebo ešte sem toto ma baví. Si s ňou robiť prdel. Niekto mi tam hučí v obývačke. Nehuč, boha! Sorry. Čo ešte? Ideme sa kúknúť na traktor. Sem zemiak nemôžem, dúfam. Môžem do ňu nastúpiť? Traktor je moc veľký. Na hovno to je celé oné s traktorom. OK, zapíšeme level, nič moc. Dobre, ďalšia hra bude... Susedy na zemi ja iba. Ďalšia hra, ako aktuálne vidíte, čo som všetko hral, nejaké kraviny, hociaké. Rivals. Dobre. Takže vlastne vy viete, čo asi v tejto hre ide. Každý tú hru pozná. Nepýtajte sa, prečo mám 7 kľúčikov. Možno viacej, neviem. A... Koľko mám kľúčov? 10 teda, lebo ja som zabudol. No. Tu chcem potom spraviť taký opening, to si nechám na ďalšie video. Alebo na shortko nejaké. A tu má takého jednoho krasavca. Ten krasavec sa volá, že Flamethrower. Flametruck. Ale hrozne by som chcel nejaký skin, kamoško. Fakt, akože to si vyberať oné skin na Flametruck, akože... Tento nevyzerá zle, akože, ale... Tento vyzerá lepšie. Neviem, prečo je takýto. A keď ja viem, že to je key trover, ale necháme to na Rivals. Dobre, alebo RPGčko. RPGčko má asi každý hráč. Repky, ja neviem. Dobre, môžeme ísť podľa mňa hrať, no. Začneme 1v1. Level 130. Akože... No, neviem, čo mám. Poďme, Arnu. Niečo mám Krista na zúbe. Dobre, dáme si... Tak zo začiatku zľahka si dáme toto. Dáme si toto na bok. Ja ho nepočujem absolútne, takže neviem, s čím on hrá. Mal si snajpy na mňa, ale ja neviem, čo Krista robí. Pekný oný, ale... Ty kokos, ale dobrý je, bod Braško. Čo to je, bro? Kde je, bro? Ale come on, ja neviem. Má si deltu jak ja, na pove. Kam nemá šancu ma trafiť. Hej, keby moc chcel, Braško. Tu môže. Gadžo. 5-centový gadžo. Nebere, čo sa tu lagujem. Lebo ja keď natáčam alebo niečo robím, tak mi to seká ako hovado. Ešte keď normálne hrám s kamošom, s sestrou, s niekým možným, tak proste to nejde. Teda ide, ale to je jedno. A tak ako? Týpek je na telefóne. Určite ma posratý autoshot. Len tam levituje. Už ma zabije. Ja neviem. Čakaj, tak keď mám 9 FPS, tak to je horšie s mojou sestrou. Tak je pomelný knife. No dobrý vo všetkom. V knife. Do prdele, prečo sa nešúgam? Do prdele sa nešúgam dozadu. Kamo, veď som mu dal do hlavy. Jasné, ale on keď mi dal do hlavy, to je prčovina.
Nechcem to použiť pamätám, lebo by som bol za chuja, že 0,4 alebo 0,5 a už by som zdechol na one. Ešte aké mám plamen, akože radšej budem Skyfall takto, jak noob. Krista, to keby som dal, tak to by som bol asi najlepší knifer na svete. Poď. Kristas, ja to serem, to sa nedá. Ja nejsom noob, ale... Ja neviem. Keby som bol noob, tak asi logicky ja nemám flame track, ako ja som si ho nekúpoval za Robuxy. Keby ste videli môj shortko, tak zistíte proste, že mám one. Neviem, ja neviem poraziť väčší level ako ja. Skúsim som tohto, ale niekedy ma zabíja aj 30, neviem, jak sa mu to podarí, ale ešte je to debil. Neviem. Ne, ja nejdem tu mapu Braška, ja neviem, to Braško nepôjdem ani za prd, ani Čo vravel? Splachc. OK, to je jedno. Snajperka, plán, dobre, môže byť. Podľa mňa. Hele, ale ja teraz vyletím a dám mu snipe. Presne tak. Gangster futéra, Braško. Alebo napríklad takto. A maká tam, ne teraz. A čo čakáš, akože... Jak by som mu dal snipe? Gáďu. Italiano. A 50, Braško, to máš za to. Kde si? Gáďu. Ja neviem, kde mne to seká. Poď, kam, prečo horíš? Do ryti. Skap, ty scout. No, poď. Je to možno dobrý týpek. V niečom, ale v niečom aj není. Takže poď. Prosím, Bráško, neháckač tu ako No jasné, fiska mi musí byť gangster futera. Že gangster futera nebude používať zbrania gangster reálny, on bude používať úplnú sračku. Ja neviem už, čo mám mu povedať. Alebo toto sa mi väčšinokrát podarí. A prepadne sa z mapy. To je najlepšie. To je najlepšie, ako zabiť týpka na tejto mape. Takže... Buchol som si tam voľného postel, takže to je jedno. Vyletíš, skočíš, takto prásk 50 a jemu naspäť. No, aj mne naspäť. Tak ty sračka skápeš. Ale on keď je na tej vode a ty mu ne? No, gáďo. Ja mám 50, ja mám 50. No raz ho traf. Poď. Tak on s čím ide, Braško? No, gangster futera. Tak sa mi to páči, keď umreš. Ja to nepočujem, bro. Chcem, aby toto video som mal pol hodinu, lebo Rivals ma fakt, že baví. Ty koksu, čo ty šíbe? Neviem, prečo som dostal level up na katanu, keď som použil snajperku, ale však nevadí. WTF? Gangster futera. Kriminalera. Tak akože... Bro, tam Nechcem byť za debila, keď tam aj bol, ale... OK, už je na vode. Toto využijem. What the fuck? OK, dostal 20. 1v1 dagerky. Som tak vždycky vral, keď tak bežíš. Prečo bežíš s tými dagerkami tak divno? Měl sa asi lepšie robiť na tom počítači ako mne na mobile, ale však ako... Keby som mal počítať... Čo to má, bro? Ja mám tiež Spiru, akože, ale... Prečo má takú retardovane fialovú? Čo to je za Skap. Yes! Ty scout, gangster, futera. Vidíte? Som dobrý. Ja čakám, keď mi padne mobil a dám, že... ukončím video. Ale využijeme free 185. OK, ideme na to. Dáme more, dáme codes, pojeme dole. Free, bol to veľkým? Nepamätám si. FREE 158, tak to bolo.
Jak to bolo, boha? Ukáž. Však 108. Ja som retard. Settings. Ja ne tuto settings. Kde sú kódy? Ja som zabudol. No alebo napríklad. Fuj, aj tuto. 185. Takto, ne? Ne to. 5. Takto. No, 3 keys. Dobre. Ty kokso, 19 win streak. Hrali 3 hry. OK, takže... Ja tu behám len tak, aby som natiaľ čas, ne? To je jedno, dobre. Aj kam natiahnem sa. Dobre. Dobre, môžeme ísť hrdinu hru. Ďalšia hra buď sa volá, že... Dobre, ja musím končiť, čaute.